Zdravíme všechny podporovatelé fyziky a také umění. Právě teď jsme v lapidáriu Betlemské kaple. Tady probíhá výstava Be Inspired. Jedním z těch, který o tom ví snad úplně nejvíc, je docent Jaroslav Bělčik, částicový fyzik z Fakulty jaderné a fyzikálně inženýrské, který byl jedním z iniciátorů. Snažili sme sa prepojiť umelcov, to boli Petra Busková a Lucie Charozová, s svetom vedy, to sme my z jaderky, z Matematicko-fyzikálnej fakulty, z Fyzikálneho ústavu a spolu s učiteľmi výtvarnej výchovy a nejakým spôsobom inšpirovať stredoškolákov, aby vo svojich umeleckých dielách reflektovali vedu. Na začiatku sme pozvali tých stredoškolákov na jaderku, pozvali sme umelcov, pozvali sme vedcov, dali sme im prednášky, ukázali sme im nejaké experimenty a oni sa začali vlastne učiť rôzne techniky. Tam musí byť tá umelecká časť, musí tam byť tá vedecká časť a potom už je to na tých učiteľoch, učiteľkách, ale mali sme šťastie práve v tých učiteľoch výtvarnej výchovy, že oni ďalej komunikovali a my sme ich ďalej angažovali. To znamená, že následne sme s nimi viedli workshopy skrz Zoom, kde oni nám proste reportovali tie pokroky a to ma úplne fascinovalo, pretože zrazu sme videli tých stredoškolákov hovoriť o témach ako čierne diery, previazanie kvantové, fluktuácie vesmíru, temná hmota. Hovorili sme si, že to proste začína fungovať. Tá fantázia, ktorú tí umelci majú, nám umožnila vlastne zobraziť tie naše vnútorné pochody. A my ako vedci vlastne celý čas tiež vlastne zostavíme nejaký experiment, ale reálne potrebujeme fantáziu na to, aby sme si niečo predtým predstavili, aby sme nejakým spôsobom zobrazili ten mikrosvet tej časticovej fyziky, aby sme vôbec s tým mohli pracovať. Ja keď sa na to dívam, tak už tam zrazu vidím tie pochody v mojej hlave, že proste, že zrazu to je strašne blízke tomu, jak ja si predstavujem proste tú fyziku. V chvíli, keď ja vidím nejaké čiary, tak to sú pre mňa častice, ktoré vznikli napríklad tady v nejakej zrážke a tieto jednotlivé čiary môžu byť rôzne častice, ktoré v tej zrážke vznikli. To môže byť buď to centrálna zrážka, alebo nejaká zrážka s nejakou statickou časticou, ktorá sa proste takhle rozletia do toho priestoru. Z tých prvotných diel, ktoré tam vznikli, sme vytvorili tady tento banner a ten sa nám strašne páčil. Keď som videl tie finálne diela, tak som pochopil, že toto je skutočne úplný začiatok. Niekto maloval nejaký abstraktný obrázok nejakou malbou, alebo tu takisto môžeme vidieť objekty. Jednak sú tu sochy alebo konštrukcie, ktoré sú trojrozmerné obrazy a všetky, napríklad tento žltý obraz, ktorý pre mňa je opäť nejaká zrážka, je zlatý, to je dôležité, pretože mnoho tých experimentov kedysi sa týkali práve zrážok so zlatou fóliou. Slávny Rutherfordov experiment, kde Rutherford zistil proste rozmery jadra, tak práve boli odstreľovanie alfa časticami zlatú fóliu. Alfa časticu máme i tady. Keď sa pozrieme na ten obrázok, tak tam vidíme alfa, tie dve červené a dve biele častice, čož je vlastne jadro helia, čož je alfa častica. Systém dvoch protonov a dvoch neutronov je v jadre alebo obecne veľmi dobre viazaný. To je proste fyzikálny fakt. Kdežto keď sa nachádza vo vnútri nejakého jadra, tak by sa nikdy nemal dostať von. A je fascinujúce, že napriek tomu všade okolo nás nejaké alfa žiarenie existuje. V klasickej fyzike by kvôli tej príťažľovej sile medzi tými protonmi a neutrónmi by sa nikdy tá alfa častica nedostala von. To, že alfa častica existuje, je vlastne fascinujúci dôkaz tej kvantovej fyziky. Keď sa pozrieme na túto krabicu, ktorá vlastne zobrazuje niečo, čo fascinuje pravdepodobne každého študenta. A to je vlastne problém duality častica vlna. To znamená, že elementárne častice, ako napríklad elektrón, ktorý je úplne ako bodová častica, každý z nás si ju často predstaví, že to je nejaká gulička lietajúca okolo nejakého jadra, nejakého atómu po nejakých trajektóriách. A zároveň môžeme nastaviť experiment, keď sa bude chovať ako vlna, podobne ako sa šíri vlna na povrchu nejakej tekutiny. Vo chvíli, keď tam dám nejaký detektor k tým štrbinám a budem sledovať, kadiaľ ten konkrétny elektrón preletel, tak na druhej strane, niekde tam vzadu na tom tienitku, uvidím proste obrazy, takto by sa pohybovali guličky, keby som ich tam hádzal.
Ale vo chvíli, keď sa prestanem dívať, bude to lietať stále tým istým spôsobom, ale len vypnem tú informáciu, tak zrazu sa to bude chovať ako vlna a tam vzadu vznikne tzv. Interferenčný obrazec. Jak si toto mám predstaviť? Je elektrón teda vlna alebo častica? A tady tento autor alebo autorka sa vlastne týmto spôsobom nejak popasovali s týmto vlastne hodne veľkým dilematom, ako sa dívať na tie elementárne častice. A mali sme šťastie, že naša jaderná fakulta je blízko Pražské konzervatoře a oni boli tak láskaví, že nám požičali tanečný sál. Ďalší spôsob, ako prepojiť tú vedu a umenie i skrz ten tanec. To znamená, že tam bola skupina študentov, ktorí sa snažili začať budovať nejakú choreografiu. A my sme mali to šťastie, že sme do toho konceptu zapojili i Luciu Charozovú, ktorá je choreografka a vo finále vzniklo také tanečné predstavenie, ktoré pri príležitosti konferencie ICHEP spolu s touto výstavou tam mal tento tanec premiéru. My sme čakali, že väčšina tých diel budú klasické obrazy a prekvapilo nás, že sme vlastne prišli tady k dielu Katky Burdovej, ktorá ukázala vlastne návrh štvorošatov, ktoré reflektujú nejaké zaujímavé fyzikálne témata. Napríklad tady je Rutherfordov model atomu. To je základ jadernej fyziky. Ten atom sa skladá z nejakého malinkého hmotného jadra, okolo ktorého obiehajú elektróny. A tady stred atomu to nejaká zrážka. Takže tady si viem predstaviť ako jedno jadro, druhé jadro a oni sa nejakým spôsobom prekrývajú a takto to vlastne funguje aj na rýchlovači. Čiže vlastne v časticovej fyzike my väčšinu tých výskumov robíme skrz zrážanie nejakých častíc. K tomu tie urychlovače potrebujeme. Celou řadu studentů, kteří tady vystavují, vedla paní magistra Barbora Pejšková, která je z gymnázia Josefa Kajetána Tyla v Hradci Králové. Paní magistro, dobrý den. Dobrý den. Jak to vlastně na začátku vypadalo? Původně se teda mě osobně do toho projektu vůbec nechtělo, protože ta spojitost mezi fyzikou a uměním mě nepřišla příliš velká, ale nakonec jsem si řekla, že to zkusíme a třeba z toho vznikne něco zajímavého. Co mě asi tak nejvíc přesvědčilo, jsem si říkala, že pro ty studenty by to mohlo být zajímavé v tom, že by jim to třeba mohlo otevřít nějaké cesty, které jsou nečekané, nepředvídané a třeba jim to něco přinese. A naštěstí mám celou řadu studentů, kteří jsou strašně talentovaní, nadaní a zvídaví, takže se našla ta skupinka těch 8-9 studentů, kteří se mnou jeli do Prahy na workshop a následně teda na tom celém projektu nějakým způsobem spolupracovali a dotáhli to do takového konce, jak tady můžete teďka vidět. Museli jste trošku přemýšlet o fyzike, když jste chcela těch studentů někam posunout v těch dílách? Spíš se změnil můj pohled na fyziku a fyziky, protože já jsem měla takovou představu, že jsou to lidé, kteří jsou ponoření do těch výpočtů a ta jejich kreativita je sice velká, ale je vedená úplně jiným směrem než kreativita těch výtvarných umělců. Teď mi přijde, že oni jsou vlastně takový jako fantazijní, hlubocí a mají to do všech možných směrů, stran a rozsahů. Je to pro mě třeba osobně takový jako velký poznatek a takové ponaučení asi. Ty teorie, které používáme pri popise tej prírody, sú samozrejme formulované pomocou matematiky. A tá matematika sú nejaké vzťahy, výpočty, odvodenia, proste dôkazy, ale my v tých modeloch potrebujeme fantáziu, pretože už len pri tvorbe tých vizualizácií, tých jednotlivých zrážok, tie sú pre nás úplne zásadné. To nie je kvôli tomu, aby sme to mohli ukazovať niekde prostě verejnosti, ale to je prostě pre nás. A zajímalo by mě, jak vnímáte fyziku vy, jestli ji vnímáte konkrétně nebo abstraktně. Dneska sme prednášali o pozitrone a snažil som sa tým študentom ukázať, že ten elektron je vlastne bodová častica, ktorá nemá žiadny rozmer, má nejakú hmotnosť, má nejaký elektrický náboj, má nejaký spin. Spin vo fyzike znamená niečo, čo reprezentuje klasicky nejaké točenie objektu. Bod sa nemôže točiť. Takže keby to bola gulička, tak by sa mohla točiť. Ale keby sa točila gulička, tak to fyzikálne nie je možné, aby sa točila týmto spôsobom. Ja som túto otázku určite kladol svojim fyzikálnym učiteľom. Ako si predstavujete spin elektronu? Predstavujete si to ako rotujúcu sa guličku? Áno, predstavujem si to ako guličku, ktorá rotuje.
ale viem, že to tak proste nie je. To je proste niečo, čo si ja v hlave musím predstaviť, aby som sa o tom mohol baviť. Proste my tie predstavy potrebujeme, pretože inak by sme jednak nemohli vyvíjať žiadne ďalšie modely a trúfnem si povedať, že by sme nemohli ani odvodzovať tie rovnice. Vo chvíli, keď analyzujeme napríklad nejaké experimentálne data, tak sú to pre nás čísla. Sú to abstraktné veci niekde na nejakom disku uložené. A je to i výsledok niečo, čo sa stalo v urychlovači, kde my vlastným okom nemôžeme nič vidieť. A málo kedy máme my časticoví fyzici vlastne možnosť vidieť niečo vlastnými očami. Takže často potrebujeme urobiť tzv. Event display, ukázať si tú zrážku tak, aby sme sa na ňu mohli pozrieť voľným okom. To si my spravíme väčšinou tak, že máme nejaký grafický program a nejakým spôsobom si to musíme vizualizovať. A tam je vlastne tiež pre prácu toho časticového fyzika veľmi dôležité rozmyslieť si, že akým spôsobom to zobrazím, aby to bolo užitočné. To znamená, že vo chvíli, keď tomu dáme nejakú farbu tej dráhe nejakej častice, tak tá farba musí niečo znamenať. Tady už docent Jaroslav Bělčik je v komunikaci a v konverzaci s jednou z účastnic celého projektu, Tereza Bouzová, která reprezentuje gymnázium Josefa Kajetána Tyla v Hradci Králové. Terezo, dobrý den. Dobrý den. Tak pojďme se podívat na vaše dílo, opravdu fascinující, s názvem Pohled na jádro věci. Tak ten název odkazuje na to, že jednak zobrazuju opravdu jádro atomu, proto to jádro věci, ale zároveň všech kolem nás se skládá z atomů, takže atomy jsou zároveň i jakoby jádrem našeho světa. Snažila jsem se tam znázornit interakce mezi protony a neutrony a zároveň i mezi kvarky, ze kterých jsou tedy protony a neutrony složeny. Už víme, co tam vidíte vy, co tam vidí ale pan docent. No tak ja som sa najprv samozrejme tento obraz, kde sú oči ako hlavným dominantom, nás mnohých tady fascinoval. Predýmal som nejakú fyzikálnu interpretáciu, takže pre mňa tieto balónky alebo tie guličky mohli byť nejaké častice interakcie. Potom, keď mi to tady Tereza dovysvetlila, tak som pochopil s úžasom, že vlastne toto je celkom dobrá reprezentácia protonu a neutronu, pretože proton a neutron z pohľadu silnej sily sú veľmi podobné častice, prakticky stejné ako dvojčatá. To mi príde hodně sofistikované a to si zasluhuje prostě každé dílo, aby bylo takto sofistikované. Teď, když to takhle slyším, tak to tam určitě vidím a přijde mi to úplně fascinující, protože to zobrazení takhle jako balonků a těch bublin a očí, to vzniklo spíš s tím, že se hrozně ráda inspiruji právě v reálném světě, ale takhle, když slyším jinou interpretaci, tak to tam vidím a přijde mi to úžasné. A vlastně já jsem vždycky přemýšlela o tom, jak přesně si mám tu interakci představit, ale na tom workshopu mi to ještě právě takhle docvaklo tady s tím a přemýšlela jsem o tom mnohem víc a z toho to vlastně vzniklo. No. Díky projektu jsem se ještě víc našla zalíbení v té fyzice a přemýšlím, že i matiku nebo fyziku bych mohla do budoucna uplatnit. S panem docentem jsme přímo u dalšího díla, má ho na svědomí Anastázie Dušková. Pane docente, co pro vás znázorňuje? A keď prídem k nejakému umeleckému dielu, tak sa najprv vôbec nedívam na popisky. Snažím sa reflektovať sám, proste, čo to umelecké dielo znamená. Takže tu som videl proste nejaké trojrozmerné objekty, čo sa mi páčilo, a zároveň nejaké vrstvy. Myslel som si, že tohle by mohla reprezentovať táto prvá vrstva, tak to je tá hmota, ktorú my bežne dokážeme zmerať. Tu, tá čierna, mohla by to byť napríklad tevná hmota, ktorá je na pozadí toho našeho sveta normálnej hmoty a vlastne vo finále je pravdepodobne dominujúca v celom vesmíre. To znamená, že tej temnej hmoty je viac než tej bežnej hmoty tady, ale my zatiaľ sme schopní skúmať len tú bežnú hmotu, pretože tá spolu lepšie interaguje. Ale potom sa pozriem na titulok a vidím provázanie, kvantové provázanie a zrazu ten obraz dostane trošku iný význam. Já jsem teda se snažila zpracovat téma entanglement. Vlastně chtěla jsem stvárnit nějakým způsobem ty částice, které jsou propojené. Můžou být vzdálené od sebe, je jedno jak. A vlastně chtěla jsem ukázat to právě nějaké propojení mezi těma vrstvama látky, abych tím ukázala nějaké to propojení, které může být právě daleko od sebe. Představujeme další krásné inspirativní dílo, které vytvořila Magdalena Tyrmerová. Dobrý den, tak já jsem se vždycky zajímala o fyziku a chemii celkově a také umění, takže mě zaujal právě workshop a celkově projekt Be Inspired.
a kombinovala jsem to už, o co jsem se vlastně zajímala a to, co jsem se dozvěděla na právě tom úvodním workshopu. Jak vás tahle ta práce posunula, protože rovnou můžeme připomenout, že vy jste začala studovat jadernou chemii v prvním ročníku, tak byl to takový ten opravdu rozhodující impuls? Vlastně ano, já jsem se o jaderce dozvěděla právě díky tady tomu projektu. Celkově to spojení toho umění a té fyziky mě moc bavilo a taky inspirovalo to, abych šla právě na tady tu školu. Tak pojďte nám ještě více povědět o tom, co vlastně bychom měli vidět, pokud bychom to popisovali právě vašima očima. Tak první inspirace byla to, jak lidi se snažíme bádat do i nejmenších detailů, takže to znázorňují částečně ruce a oči. Dále jsem se inspirovala vlastně historií výzkumu částicové fyziky, jak první vlastně srážky zaznamenané. Ten výzkum nám vlastně dával takovýto obrazec křivek a tak dále. A pozadí je vlastně inspirováno výsledkami z CERNu, kdy vlastně jsme zpracovávali v CERNu výsledky a já jsem to použila tady ten obraz jako podklad. A co říkáte na tenhle ten výklad a co tam vidíte vy osobně? No tak mě samozřejmě tieto obrázky úplně profesně fascinují, protože to jsou skutečně obrázky, jako tady Magdalena zmínila, které nás sprevádzajú v každodennej praxi. Ja keď vidím tie kudrlinky, tady tie červené, tak vidím tam tie pozitívne zatočené elektrony a oproti tomu na opačnú stranu zatočené pozitrony, takže tam vidím tie častice a antičastice a takisto tieto dráhy, ako náhle je to častica zatočená jedným smerom, tak to je pravdepodobne častica s opačným nábojom ako častica druhým smerom a môže to byť zase častica antičastica. Som veľmi rád, že vlastne, jak sme ten workshop koncipovali, že to nebolo len frontálne prednášky, ale zároveň tam boli tie možné komory, kde si tí študenti skutočne mohli skúsiť zostaviť malý experiment, kde tie dráhy videli a zároveň potom tam bola taká tá jednoduchá analýza dát, kde zase videli, že z tých čísel nejakým spôsobom kreslíme nejaké dráhy a to je potom ten spôsob, jak vlastne o tej fyzike premýšľame. Takže tu to vidíme a zároveň ma prekvapuje teda úprimne, keď sme túto celú akciu s Michalom Hochom z CERNu pôvodne dávali dokopy, tak šlo nám len skutočne inšpirovať umelcov. A to, že niekto skončí ako študent jaderné chemie, tak to by som považoval za absolútne ako spektakulárny bonus. Teda. To sme teda skutočne nečakali. Magdo, tohle je krásné, ale zajímavé je, že tady vidíme ještě ten menší obrázek, který jste vlastně vytvořila, nehledě na to, že jste účastnicí tohoto skvělého projektu, tak jaká byla ta prvotní myšlenka tohoto obrázku? Tak já už jsem se díl zabývala malbou, protože mi to pomáhalo překonovat různé obtíže v životě. A tady ten obraz vzniknul vlastně v rámci toho, že já jsem se účastnila stáží ve fyzikálním ústavu a tam jsem se věnovala teoretické molekulové spektroskopii, která hodně vlastně má souvislost s kvantovou mechanikou. Tady ten obraz je tím inspirován, že vlastně jmenuje se neuchopitelnost kvantové mechaniky, což je vlastně její podstata, že my máme už pocit, že něco chápeme, ale furt nám něco uniká, tak je to v kvantové mechanice převážně, protože my se na to nemůžeme přímo podívat a říct, jak to 100% je. Co se týká těch výstupů, tak ty mě přijdou absolutně famózní. A přijde mně úžasné, jakým způsobem se k tomu postavila katedra fyziky, veškerá organizace těch workshopů, náplň workshopů, komunikace, na jakých konzultacích. To bylo úplně skvělé. A co se týká mých studentů, tak to, co vytvořili, absolutně splnilo má očekávání, nějaké mé představy jasně o tom, jak by to mohlo vypadat. A v mnohem to možná ty představy předčilo a já pevně věřím, že i pro mé studenty to bylo nějakým způsobem poučné, že jim to otevře nějaké nové obzory, nějaké nové cesty. Pre nás bolo veľmi dôležité prepojiť nás, praktikujúcich fyzikov, spolu s tými umelcami a zároveň vhodne prepojiť to s tými strednými školami reprezentované práve tými učiteľmi výtvarnej výchovy. A tento koncept bol pre nás nový.
táto výstava je vlastne dôkazom toho, že ona skutočne ten koncept funguje. Ten koncept prepojenia toho umenia a tej vedy je úprimný, reálny, dlhodobé už držiteľný a my by sme chceli v ňom pokračovať a dúfame, že práve v takých stredoškolských učiteľov výtvarnej výchovy nájdeme tých partnerov i v budúcnosti a budeme v tomto koncepte pokračovať. Pretože veda a umenie hovoria o prírode. Každý sa na to díva svojím pohľadom a každý do tej veci vkladá svoje vlastné poznania.